A teda dneska na 5. vydaní webináru Google Business Profile 101 budem riešiť najmä recenzie. To je taká téma, ktorá mnohých ľudí hnevá alebo ich trápi to, že tam do tých Google Business Profilov svojich kamenných prevádzok získavajú možno, že niekedy nejaké negatívne recenzie, možno, že niekedy aj nespravodlivo negatívne. A teda pozrieme sa na to, ako vlastne tomuto problému čeliť a ako vlastne recenzie spravovať. Toto je 5. vydanie webináru Google Business Profile 101. Predošli sme riešili rôzne témy, napríklad pravidlá Google Business Profile a ich časté porušovanie, teda ktoré konkrétne pravidlá sa často porušujú, prečo, aké sú potenciálne rizika. Riešili sme takisto napríklad, ako zatraktívniť Google Business profily a podobné veci. Všetky vydania tohto webináru nájdete na YouTube kanáloch Basta Digital a Digital Solution Marketing. Tento webinár vyrábame teda spoločne a snažíme sa, aby sme robili osvetu Google Business Profile vlastne na slovenskom a českom trhu. Takže dúfam, že vidíte prezentáciu. Nikto nám nenapísal, že by ste nás nepočuli, takže ideme pokračovať. Keď tú dnešnú tému rozmeníme na drobné, tak budeme sa teda baviť o tom, prečo sú vlastne recenzie v Google Business Profile dôležité, na čo majú vplyv, okrem teda nejakej online reputácie. Takisto sa pozrieme na to, ako motivovať zákazníkov, aby tie recenzie písali, a ideálne teda, aby boli autentické. A potom už sa trošku pozrieme na to aj zo strany tých značiek, firiem a zamyslíme sa nad tým, ako na zákaznícke recenzie, otázky a hodnotenia reagovať. A ak i tie recenzie vám pribúdajú, tak sa takisto pozrieme na to, ako ich vyhodnocovať v čase. Ak máte akékoľvek otázky, tak ich samozrejme zodpovieme. Ideálne teda, keď sa budú týkať recenzií, ale keby nepribúdali žiadne otázky o recenziách, tak samozrejme zodpovieme radi aj na otázky, ktoré sa týkajú čohokoľvek iného ohľadom Google Business Profile. Ako som spomínal, predošlé časti tohto webináru alebo tejto série nájdete na YouTube kanáloch Basta Digital, Digital Solution Marketing. V každej prezentácii máme nalinkovanú tú predposlednú časť, čiže teraz je tam nalinkovaná štvrtá časť, kde sme zrovna riešili to, čo som spomínal, ako zatraktívniť Google Business Profile vašich prevádzok. Tak môžeme ísť ďalej. Webinár vždycky nahráme, takisto posielame prezentáciu a keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak dá sa to cez Slido a cez kód udalosti GBP 101. No, krátko ešte o nás, ak nás náhodou nepoznáte, my sme taká komediálna dvojica. Toto je ten veľký, ja som ten hezký. Dneska si to krásne uvedl. Ďakujem ti za ten úvod. Zdeněk Horák, teda je najväčší guru na Google Business Profile v Českej republike a sám seba nazýva, že je alchymistom v Digital Solution Marketing, veľký nadšenec do Google Map, vždy ma opravuje, keď mám nejaké nesprávne dojmy o tomto kanáli, keďže ja nie som až taký precízny v Google Business Profile a v pravidlách a v rôznych nuansách, ako je Zdeněk, takže vždy každej príležitosti, keď ma stretne, tak sa niečo naučím. A keď sa chcete so Zdeňkom spojiť, tak sa to dá na LinkedIne, alebo si môžete pozrieť jeho YouTube kanál, alebo na Google Page Digisolu. Zdeněk, ty si chcel niečo povedať? No, já ten nick mám všude, že jo, ten si musí dát všude nick ten hezký, jako, Ja, aby to bylo jako to bol vtip, to mi vyrovnaný. napadlo. Jako. No, takže poďme sa pozrieť trochu zase čosi o mne. Moje meno je Jan Laurenčík a ja som teda, vôbec nie som možno, že najväčší guru na Google mapy v Slovenskej republike, ale minimálne najviac o tom v našej krajine hovorím. A som senior konzultant Basta Digital, Google certifikovaný tréner pre oblasť Google Business Profile, čiže keby ste chceli pre vašu firmu a nejaké školenie alebo niečo také a dokonca keby ste chceli mať bezplatne, tak kontaktujte Google a je tam nejaká šanca, že ma za vami vyšľú a že vás vlastne môžem školiť alebo si nás dvoch objednajte kľudne aj napriamo, čiže kontaktujte kohokoľvek z nás a keď nás chcete mať u vás, vo vašej firme a riešiť priamo vaše Google Business profily, koľkokoľvek máte prevádzok, je úplne jedno, či ich máte 5, 3 alebo 500, tak verte, že vám vieme dať nejakú hodnotu aj úplne na mieru. Spojiť sa so mnou môžete na LinkedIne, na Twitteri a už asi nikde jedine, keby ste vás stretli niekde na ulici. A já to ještě jako teď předtím, než řekneš, komu jste pomohli, tak
Ja mám ešte takú hezkú asociáciu, že sme takej patamat. Áno, Ako to patamat pre Google Business Profile. presne S tým, že akurát, že je s nami minimálna šanca, že sa niečo zle stane. Nevrajím, že je úplne nulová, lebo obidva máme track record nejakých failov, ako to samozrejme býva, ale je minimálna šanca, že sa niečo zle stane, keď vaše Google Business Profile zveríte do našich rúk. No, naše agentúry alebo v spoločnosti Digital Solution Marketing a Basa Digital majú troška iný fokus. Možno, že my sa sústredíme v Basa Digital najmä na spoločnosti, ktoré majú veľké počty kamenných prevádzok. Čiže ako vidíte na tomto slajde, či sú to rôzne banky, siete čerpacích staníc, alebo nedávno sme pomáhali vlastne sieťam na Elektrodom a Datart pri zlučovaní, pri tej fúzii, ktorá prebiehala, čo ste určite zachytili. A pomáhali sme im, aby vlastne zo dňa na deň sa všetky datarty tohto sveta na slovenskom trhu premenovali na NAJ a aj sa nám to podarilo, veľmi sa tešíme. Ale zase Zdenek, on nepohrdne ani malou firmou, samozrejme ani my, ale väčšinou si nás objednávajú tie väčšie firmy. Zdenek vždy, keď príde na Slovensko, tak získa aspoň jedného klienta, ktorému spravuje Google Business Profile, čiže nedávno to bola nemenovaná kaviareň, včera sme spolu boli. Jak nejmenovaná? Tak pomenuj. Jako je to kavárna Lot na Špitálské, kdybyste si chtěli dát dobrý kafe, můžete se podívat, jak to tam vypadá, protože jsme tam dělali virtuální prohlídku a mají tam skvělý kafe. Takže když budete chtít se se mnou sejít osobně, tak zítra od 8 tam já jako kavárenský povaleč budu tak do 3, takže si můžeme dát kafe a pokecat o vašem biznisu. Takže včera sme boli zase na pivo v Špilke, alebo Spilke, túto blízkom okolí našich kanclov a Zdeněk zase sa pokúšal o jednu kaviareň, takže získať ako klienta, takže ak má tak Zdeněk je veľmi, že zrejme s vyladením Google Business profilov, čiže naozaj kohokoľvek z nás neváhajte kontaktovať. Ani my, ani Zdeněk nemáme nejaké premrštené ceny, hoci si to nás možno viacej myslia, ale my sme naozaj nadšenci Google Mapa, radi pomáhame aj bezplatne, čiže keď ľudia píšu na LinkedIn, ako vám toto spraviť, tak samozrejme poradím. Zdeněk má dokonca 2 dní do týždňa vyhradené pre komunitu, ak sa Ano, nemýlim. v pondělí a pátky mám vždycky pro komunitu a vlastně děláme ještě jednu důležitou věc, která tady na Slovensku je potřeba, co jsme dělali vlastně minule. Jsme tady komunitně vlastně zaznamenali cesty a park tady Čerešňový sad. A právě to pomáhá i vašemu biznisu, když vám chybí někde silnice nebo je špatný trasování, tak my vám s tím můžeme pomoct, aby vaši zákazníci trefili k vám do firmy tím, že vlastně zakreslíme silnici, uděláme tu modrou linku, co dělá Google Auto, protože Google Auto si nemůžete objednat, ale nás jo. Áno, Zdeněk dělá modrú linku, to je to, keď toho panačika z Google Mapy presuniete do tej ulice, na tú cestu a vidíte tamto Street View, tak Zdeněk vie urobiť aj toto, aj dokonca v okolí vašej prevádzky, čiže nafotil Street View prehliadku, alebo jak to mám povedať, modrú linku z Čerešňového sadu až ku môjmu bytu na Karadžičovej a na každom jednom zábere sa nachádzam ja aj s mojou dcerou, čiže nechal tam taký Teď easter egg. pro pánu, kde bydlíš, teď tam budeš mít zástupy lidí. Zástupy lidí, ktorí mi budú pomôcť Google Business Profile. No, viem, že asi ten úvod bol možno pridlhý pre vás, ale pomete na to. Hneď takto z fleku máme na vás otázku. Prosím, pripojte sa na Slido, napíšte tam event kód GBP101 alebo si naskenujte QR kód. A otázka na vás je, či odpovedáte na recenzie vo vašom profile v Google Business Profile. Ja teda mám skúsenosť, že veľa značiek, firiem, ktoré poznám, tak tie recenzie úplne ignorujú. A ja mám k tomu takú prúpovidku, že tie recenzie Google Business Profile to je niečo ako kniha prianí a sťažností, tak ako sme to vydávali niekedy možno v nejakých hoteloch a podobne. Tam bola taká veľká fyzická kniha, väčšinou v rozmere A4 alebo väčšia, kde také ako máte v múzeách. A tam ste si mohli listovať a možno niečo napísať. Alebo tam bola taká schránka, kde ste mohli vhadzovať nejaké recenzie. Toto je niečo podobné. Rozdielom, že tam si spropísať ktokoľvek, že je spokojné a nespokojné vašich iných zákazníkov, takže preto až tak úplne nerozumiem tom, prečo značky ignorujú, ale poznám také. Zároveň poznám viacej značky, ktoré
poctivo, starostlivo reagujú na všetky hodnotenia. Zdenek, kým nám ešte ľudia budú hlasovať cez Slido, tak povedz možno, že je svoj pohľad na to, že nie, prečo ťa trápi, keď vidíš značky ignorujúce recenzie? Mne to netrápí, je to jejich nejaký vidění sveta, proč to dělají nebo nedělají. Ja říkám vždycky klientům, hele, když s tím budete chtít pomoc od nás, tak my dokážeme z jednohvězdičky recenze udělat tříhvězdičkou a s tříhvězdičkou ví pětihvězdičkou. Ne vždycky se nám to povede, ale máme na to metodiku, kdy to opravdu zvládneme. Ale nie je to nejako akože editovať, hackovať, ale vy dokážete popchnúť toho človeka, nech tú recenziu vylepší však. Nevím, co je to popchnúť. Akože ho presvedčiť. Áno, áno, áno. Tak si dobre pamätám. No výborné, tak Zdeněk vám tým to môže poradiť. Poďme sa pozrieť na vaše odpovede. Tak väčšina z tých, čo hlasujú, tak aspoň občas na recenzie v Google Business Profile odpovedáte. Buď na všetky, alebo občas. Nikto neodpovedal, že iba na negatívne. A nikto neodpovedal, že vôbec. Tých hlasov tam sú nie až tak veľa. Ale a to chci pochváliť, pretože v Čechách je to niekdy tak, že vlastne odpovídají jenom na ty negativní, protože si myslejí, že jim to vlastně pomůže. Jo? A je super, že odpovídáte fakt na všechny. Ano, budeme tam no? Ukážky v prezentácii, teda, že aj tých dobrých príkladov, aj zlých. No a poďme sa pozrieť najprv na tú tému, prečo sú vlastne tie recenzie dôležité, na čo všetko majú vplyv, pretože ak niekto berie recenzie len ako nutné zlo alebo nevyhnutné zlo, že tak OK, Google Business Profile funguje tak, že tam ľudia môžu písať, vy to neviete nejakým spôsobom zakázať, ako napríklad viete zakázať komentáre na sociálnych sieťach na vašej stránke, to sa myslím, že dá, ale tu sa to nedá teda. A teda tak ak to beriete ako nevyhnutné zlo, tak poďme sa pozrieť, na čo všetko to vlastne má vplyv. Čiže prečo sú vlastne tie recenzie dôležité. Čiže v prvom rade od takých vecí, čo vám napadne na prvú, že máte nejakú spätnú väzbu od zákazníkov, čo niekto teda oceňuje, niekto neoceňuje. Má to vplyv samozrejme na online reputáciu, pretože ak niekto má negatívne recenzie a je napríklad reštaurácia alebo kaviareň, tak je veľká šanca, že viacej ľudia zvážia, či vôbec tam prídu alebo nie, lebo nechcú si zopakovať skúsenosť, ktorá bola negatívna niekoho iného na vlastnej koži. No a ja to mám také k tomu jedno takúto skratku, čo je customer experience, alebo customer satisfaction by som to mohol takisto nazvať, že vlastne tieto dve veci, spätná väzba od zákazníkov, online reputácia, tak to nejakým smerom ide práve k tej zákazníckej skúsenosti a tak ďalej. Čiže ide to do niečoho, čo vlastne ten biznis zaujíma. A to je také, čo by napadlo možno, že každému, možno, že až na tú customer experience alebo satisfaction, to možno, že by vám nenapadlo ako prvé, ale to, čo ten uhol pohľadu, z ktorého to my, ja, Zdeněk a ľudia, ktorí sa Google Business Profile a možno, že aj marketingu a ostatným veciam venujú, tak je tam ešte jeden uhol pohľadu a to je práve to, že na čo všetko vlastne tie recenzie majú vplyv. No a z nášho pohľadu prvá vec na to justifications, to vám ukážem, čo presne znamená, čo vlastne Google využíva aj pri nejakým spôsobom zvalidovaní toho, prečo vašu prevádzku niekomu odporúča v lokálnom vyhľadávaní, tak využíva tam aj recenzie. Takisto to má vplyv na pozície v lokálnom vyhľadávaní a celkovo teda na nejakú online viditeľnosť. Čiže recenzie sú dosť dôležité práve na tieto veci, čiže aby vaša prevádzka bola čo najviditeľnejšia, tak na to sú veľmi, veľmi účinné práve tie recenzie, ktoré sú relevantné, ktoré obsahujú nejaký text, o ktorých ľudia sú konkrétni, hovoria o tom, čo u vás vyskúšali, ktorá služba, produkt a tak ďalej sa im páčilo. Čiže na takéto veci sú dobré recenzie v Google Business Profile. Tu je ukážka, čo sú to tie justifications. Keď skúste vyhľadať v Google najlepší burger Bratislava a keby ste skúšali možno aj iné mesta, tak pozrite naľavo. A som vám tam pomohol s týmito šipkami. Čo vlastne Google vyťahuje v tej Google mape hneď pod názov otváracie hodiny a tak ďalej. A rovno tam vyťahuje obsah konkrétnych recenzií, kde sa ľudia vyjadrujú ku kvalite burgerov týchto konkrétnych prevádzok, ktoré burgery predávajú. Vidíme tam super burger, najlepší burger a tak ďalej. To znamená zjavne, táto justification má nejaký vplyv aj na to, ako vlastne Google vyťahne. Keby tie prevádzky takúto recenziu neobsahovali, tak to Google samozrejme nevyťahne. Čiže tuto vidíme, že dáva nejaký social proof ľuďom, ktorí hľadajú najlepší burger, že o týchto konkrétnych prevádzkach sa niekto vyjadril, že tam tie burger sú naozaj dobré. Ja ešte mám k tomu dva nápady. Nic si z toho nedělejte, když se vám to nebude zobrazovat, protože se to váže k nějaký jako historii vašeho firmního profilu. Tady vidíte, že ty firmní profily mají jako tisíce skoro jako recenzí.
Jo, takže a tady vlastně dole je Nielburger, který má 300 a tam jako není ta recenze, nebo nevím, jestli jsi to úsek, Neusek, není tam. ale prostě tam není. Jo? Takže tím, jak si tvoříte vlastně tu komunitu okolo vašeho biznesu a firmního profilu na Google, tak se vám to po čase bude zobrazovat. Jinak třeba osobní zkušenost, no vlastně, že já nechodím do žádného podniku, kde je pod 4.0 celá hvězdičky. Jo, dá se potom vypozorovat podle recenzí, vlastně, jestli ten podnik je dobrý, protože tam může, ten zákazník váš může potom ještě vlastně filtrovat ty recenze, jak jsou starý a podívat se třeba na poslední recenzi, jestli byla pětihvězdičková nebo jednohvězdičková a jestli byla pozitivní nebo negativní. Jo, takže tohle, na tohle dávejte pozor. Jo. Áno, recenzie alebo hodnotenia sú okrem toho aj faktory, ktoré ovplyvňujú pozície, to znamená, že ako vysoko budete pri vyhľadávaniach vašej kategórie, napríklad burger, alebo reštaurácia, alebo kaderníctvo, alebo čistiareň, to je úplne jedno, tak tie recenzie majú na to zásadný vplyv. A keď sme si pozreli z tých zdrojov, ktoré vlastne sumarizuje tie rankingové faktory, ktoré rozhodujú o pozíciách, vaši Google Business Profile v lokálnom vyhľadávaní, tak jeden z nich je WhiteSpark. No a tam, keď sme si pozreli, že z tých stoviek parametrov, ktoré tam hodnotili, že kde všade sa vyskytuje recenzie alebo recenzie, tak ich je tam naozaj veľa. Naľavo vidíme všetky výskyty slova review v tých rankingových faktoroch. Ako vidíme, že hneď 8. parameter od vrchu bolo kvantita tých natívnych Google reviews, ktoré obsahujú text, čiže 8. rankingový faktor, čo je relatívne vysoko. A hneď 13. to je nejaký influx, to znamená, že tu bude nejaký, neviem, čo to znamená, typujem, že tu bude nejaký nárast, ako keby, že koľko ich je tých čerstvých. Čerstvé sú vlastne až 20. faktor. Čiže bude to nejaká zmena, že ak tam došlo k nejakému anomálnemu nárastu, zvýšeniu a tak. Potom sú tam nejaké ďalšie riadky, kde sú napríklad pozitívny sentiment v tých recenziách a tak ďalej a tak ďalej. Vidíme, že styriadok riadok je kľúčové slovo, čiže keyword, ktoré je vlastne keyword natívnych Google reviews, je 34. riadok. A potom sme to isté skúšali, že z ratings, a to sú tie hviezdičky. A šiestý najdôležitejší faktor pre pozície v lokálnom vyhľadávaní je práve sú hviezdičky 4 a 5 hviezdičiek. Takže tieto veci sú dôležité aj pre pozície a viditeľnosť v lokálnom vyhľadávaní. My potom máme pre vás niekoľko tipov, toto budú tri slajdy po sebe, ktoré budú odkazovať na nejaké blogposty. Jeden z nich sme už tu spomínali viackrát, to je článok z novembra minulého roku, kde sme ukazovali, ako zatraktívniť firemný profil Google Business Profile a tam sú práve aj tie veci ohľadom recenzií. Takisto ďalší článok od dvoch kolegyň ohľadom lokálneho SEO, prečo na ňom záleží. A potom článok od Digisolu, čiže Zdeňka, kde vlastne síce je staršieho dáta, ale je tam veľa pravdy v tom, že čo všetko potrebujete vedieť o recenziách Google Business Profile, tak nájdete v tomto článku a je teda dosť obsiahly a aj viac sa ešte budeme naň odkazovať v tejto prezentácii. Čiže máme za sebou tú prvú časť. Vidím, že zatiaľ ste nepoodchádzali, naopak vaša kvantita na tomto webinári sa ešte mierne zvýšila, takže zrejme vás nenudíme. Ak by bol akýkoľvek problém so zvukom, kľudne nám píšte, pokúsime sa to vyriešiť aj počas webináru. Poďme sa pozrieť na to, ako motivovať ľudí, aby vám písali tých recenzií viacej a ideálne autentických. Tak moja otázka na vás, ako vy motivujete zákazníkov, aby vám zanechali recenziu? Odpovedať môžete cez Slido, event code GBP101, alebo naskenujte QR kód a ja sa spýtam Zdeňka, lebo on motivuje ľudí, aby mu písali recenzie. Google Business Profile. Povedz Zdeněk, ako to robíš ty. No, já motivuju tím, že když zákazník si od nás objedná vlastně nějakou službu, nebo vlastně když jsme spolu začínali, jako začali spolupracovat, tak ty si objednal od Digisolu celý jakoby webinář a máme od tebe krásnou recenzi na našem profilu Digital Solution Marketing. A je to o tom, že buď ti napíšu jako maile,
anebo ti zavolám a tak. Čiže takto personalizovanie. Hej, nemáš to niekde v e-maili ako nejaký podpis alebo niečo také? A nebo to mám i v podpisu, ale jako většinou to jako, mně to přijde, jako mám to v podpisu, ale mám to jen kvůli podpisu, abych si to z toho jako vždycky vyzob. A je podle mě lepší to personalizovat. Jo? Samozřejmě, že to nemůžete někdy dělat, když máte jako hafo recenzí, tak někdy vám to nejde personalizovat, protože na to nemáte kapacitu. Ale prostě to je to o tom, že přes některé nástroje to depersonalizuje ve velkém množství. To si myslím, že tady ukážem taky v prezentaci, nevím, jestli to máš nebo nemáš. Ano. A to je přesně o tom. Jo? Takže to. Takže naši sledovatelia, ty si povedal, že ideál, osvedčilo sa ti žiadať hodnotenia na Google Business Profile napriamo, osobne, telefonicky, e-mailom, ale teda konkrétne človeka. Vidím, že nám tu pribúda jedna odpoveď, na ktorej si zgusneme, ale teda poďme sa pozrieť na tie skoršie. Čiže jeden alebo jedna z vás posielate SMS s výzvou na hodnotenie i hneď po nákupe na predajni, ak má osobný odber alebo predloží kartičku. Výborne. Samozrejme, super je, keď využívate vaše vernostné karty a podobné veci a kontakty, ktoré máte na zákazníkov. A páči sa mi, že vyzývate každého po nákupe. Čiže nie len tých, ktorí boli spokojní, ale každého. A tým pádom máte dobrý zdroj na hodnotenia a zákaznícku spokojnosť, aj zdroj informácií, ako zlepšovať vaše služby, produkty a tak ďalej. Niekto z vás nemotivuje vôbec, čaká, že to je spontánne, takisto ukážeme príklady, ako toto možno trošku ešte zlepšiť. Vy, ďalší z vás alebo ďalšia, robíte všetko, aby boli spokojní s nákupom, procesom nákupu, pošlete e-mail s prosbou o recenziu, výmenou za nejaký benefit z času na čas, nemáme to zautomatizované. Vy aj ten, alebo tá ďalší, ktorý dávate ľuďom zľavové kódy, vedzte, že to je proti pravidlám, budeme mať k tomu slide. Čiže nie je to úplne správne ponúkať nejakú odplatu alebo odmenu za poskytnutie recenzie. Hoď to znie lákavo, ale nie je to určite odporúčané, lebo tým riskujete samozrejme nejakú suspendáciu Google Business profilov. Ďalšia z vás píše, pošlete e-mail po navštívení konkrétnej prevádzky, zrealizovaní, vyzdvihnutí rezervácie, že na ich názore záleží, nech sa s nami podelia o svoju skúsenosť. Výborné. Budeme mať ešte jeden zlepšovak, ako toto urobiť na dva kroky, aby ste maximalizovali počet pozitívnych recenzií v Google Business Profile. Dobre, zdalo sa mi, že niekto ešte píše, ale posunieme sa ďalej, aby sme to stihli, lebo čaká nás ešte celkom veľa slajdov. A napísal Growny.sk, po určitom čase sa ich pýtame na feedback zo službou, ak je výsledok pozitívny, adresne e-mailom sa ich pýtame o referenciu. Výborné. Ďakujeme, Growny.sk, platforma, kde som mentor, pozdravujem vás. No, takže poďme sa pozrieť na to, ako motivovať ľudí. V prvom rade by som sa by default nebal recenzií, získaval by som ich proaktívne. Báť sa recenzií môže len ten, kto robí naozaj zlú prácu, zlú službu, zlý produkt a v takom prípade aj to zrkadlo je možno na mieste a tí z vás, ktorí robia dobrú prácu, dobrú službu, dobrý produkt, tak sa snažte získavať ich proaktívne. Poďme sa pozrieť ako na to. Existujú rôzne možnosti, napríklad nejaké polepy, pútače alebo letáky. Tu sú ukážky. Ja mojou profesionálnou deformáciou všade, kde vidím, že niekto získava nejaké recenzie a vidím tam logo Google alebo akékoľvek iné platformy, tak si to hneď fotím, pretože to používam potom v prezentáciách. Naľavo vidíte polep pri pokladni OBI, vy tam čakáte na bloček, na niečo, nudíte sa, môžete si naskenovať QR kód, rovno zanechať recenziu, výborné. Takisto som videl aj v menších značkách, ako napríklad Autopalace na Panonskej v Bratislave, kde takýmito A4-kami alebo A3-kami vytlačenými nabadajú ľudí k tomu, aby nejakú recenziu zanechali. Takisto výborné za mňa. Existujú aj také viac cool spôsoby. Toto je jeden z nich, ktorý som prvýkrát videl, keď som servisoval klimatizáciu na mojom aute. Zdenek, ty moje auto poznáš veľmi dôverne, lebo si mu lepil rozbité zadné sklo, keď sme sa prvýkrát stretli osobne. No ale toto som videl v servise, kde som bol s mojim autom opravovať klimatizáciu, mali tam takýto badge, ten badge dokonca bol normálne, že hrubý, asi pol centimetra z nejakého plexiskla, obsahoval QR kód, dokonca NFC, to znamená, priložíte telefón a môžete zanechať recenziu.
ten NFC alebo QR kód rovno smeruje na zanechanie Google Business Profile, čiže nemusí nič hľadať, klikať rovno, dáva hviezdičky a odosiela. Výborné. Jeden z tých nástrojov je DigiFill. Ja nie som si úplne istý, či to, čo som videl v servise, kde v Ivánke, kde som v Ivánke pri Dunaji, kde som servisoval klimu, či mali takéto niečo, ale takto plus minus to vyzeralo. Keď sme so Zdenkom googlili, tak sme videli, že existuje viacero takýchto platformiem. Dokonca ty si videl v nejakých gastropodnikoch, že mali na stoloch vypálený QR kód, nie? Niečo také. No, vlastne ve dřevě se to vypaluje laserem a vlastne vypadá to taky hezky, takže dá se to různě modifikovat. Napadá mě ještě, že by třeba se to možná dalo vyrobit i na 3D tiskárně nějak. Jistě. Vymyslet a tak, jo. Takže jsou různý způsoby, jak to prezentovat tak, aby pro toho zákazníka bylo jednoduchý vám nechat tu recenzi. Vy už ste spomínali, keď sme sa pýtali otázku, že používate rôzne automatizované SMS. Existujú aj automatizované e-maily. Tu len na ukážku, ako môže vyzerať taká SMS-ka. Toto konkrétne mi prišlo, keď som kupoval niekedy v zime, tuším, nejaké lyže alebo niečo také v Suvisport. A rovno po nákupe prišla mi SMS, kde ma vyzývali k hodnoteniu. Takisto tá linka smeruje rovno na zanechanie hodnotenia konkrétnej prevádzky. Čiže dokážete takto zvýšiť kvantitu vašich recenzií Google Business Profile. Existujú aj automatizované e-maily. My sme toto skúšali, tuším, 2018, čiže to je dobrých 6 rokov dozadu. Sme takéto niečo implementovali pre Wellness Hotel Patince a každý človek po návšteve, alebo dokonca počas návštevy, ak sa nemýlim, dostal automatizovaný e-mail, kde mohol hodnotiť od 5 hviezdičiek až po jednu. A tá vychytávka, ktorú som chcel spomenúť, ktorá sa môže zísť viacerým z vás, je, že vlastne tie v prvej fáze pýtať recenziu, ktorú dostanete vy do interného systému a ak zanechá jednu, dve hviezdičky, čiže skôr negatívnu spätnú väzbu, tak v takom prípade si môžete tú negatívnu spätnú väzbu samozrejme zobrať v srdcu, ale nechať si ju pre seba. A ak zanechá 3, 4, 5 hviezdičiek, tak môžete ako v ďalšom kroku vlastne mu ponúknuť link na Google Business Profile, prípadne sociálne siete, Facebook a tak ďalej, kde vlastne rovno ho nasmerujete. Boli by ste takí dobrí, a toto povedali aj verejne na našom profile. Čiže takýmto spôsobom si viete tú negatívnu nechať pre seba, ideálne samozrejme s ňou naložiť tak, aby ste vylepšili službu, produkt a tak ďalej. A tú pozitívnu vlastne sa snažiť, aby ten človek napísal aj verejne do Google Business Profile. Hej, samozrejme neurobi to každý, ale trošku vylepšíte priemerné hodnotenie takýmto spôsobom. Čiže automatizované e-maily, SMS-ky je dobrý spôsob na získavanie. Takisto niekto z vás spomenul, že to osobne urobí, tak ako to robí Zdenek, čiže niekoho obslúžite, urobíte dobrú prácu a osobne ho poprosíte o zanechanie recenzie. Ja som takto bol raz svedkom, keď som bol v slovenskom meste, na juhu Slovenska, teda Komárnom, nejakej kaviarni a bolo vidno, že buď to bola teda pani čašnička alebo majiteľka, tak počas toho, ako sme jedli, tak sa spýtala, boli by ste takí dobrí a dali by ste nám recenziu na TripAdvisor, lebo máme tam priemerné hodnotenie 4,9 a veľmi radi si ho ešte zlepšíme a tak ďalej. Čiže osobne vyzvala, človek čaká na kávu, na jedlo a proste urobí to, keď sa mu tam páči. Takže aj osobne to určite funguje. A dôležité, a už sme na to upozorňovali, neponúkajte odmenu za napísanie recenzie. Tu sú príklady od Zdenka z jeho archívu, že robia to tak aj naozaj veľké firmy. Napravo je, myslím, čo to bolo, Vedos, alebo niečo také, možno si už ani nepamätám. Ano, Vedos. A na tom druhém nezmiňovať, to je jedna společnost, která rozváží burgery v Čechách a prostě nedělejte to, je to zbytečný, jo, protože potom můžete přijít o ten profil a všechny ty recenze, ve své podstatě ty recenzenti můžou přijít taky o svý profily. A v krajní jako případě Google testuje to, zatím to je ve světě, není to, zatím jsem se s tím nesetkal v Čechách, že prostě vám nechá ten firmní profil na Google, zmizí veškeré hodnocení a zmizí veškeré recenze. Jo, prostě to zablokuje a jako máte takzvaně česky po ptákách a jako můžete vlastně upravovat pouze jako váš profil a nikdo vám potom nedá jako do budoucna tu recenzi, protože vlastně nemůže, jo. A tohle je asi největší trest, který jsem zatím viděl,
který Google jako vymyslel, že vám nechá ten firmní profil, ale fakt zablokuje přidání recenzí. Jako. Áno, ešte duplom, keď to urobíte takto verejne, to znamená, že máte to na webe zverejnené, tak si koledujete o to, že vlastne ukazujete, že pravidla porušujete. Takáto spätná väzba, ktorá je motivovaná niečím, nejakou odplatou, aj tak nie je taká cenná ako tá, ktorá je daná proste úprimne. Samozrejme, nie je problém ľudí vyzývať, nech vám zanechajú recenziu, ale nie ich motivovať nejakou odplatou. To je uvedené aj v pravidlách. Je to uvedené aj tu, na tomto screenshote. Toto je screenshot z Zdenkovho článku, ktorý sme pred chvíľkou zmieňovali, ale je tam rovno aj link dole v petičke toho slajdu. Priamo na pravidlá Google Business Profile. Nemieli by ste využívať motivačné pobídky. Môžete ale vytvoriť a zdieľať odkaz. Čiže môžete ľudí motivovať tým, že im pošlete link, ale nie ich motivovať tým, že dostanú za tú recenziu niečo. Problematické, nemáme to na slajde, problematické je, aj keď vám recenzie zanechávajú vaši zamestnanci. Teraz ruku na srdce, poviem to za nás, že my v Basta Digital sme to urobili pre náš Google Business Profile, teraz sa kajam verejne, pretože som vtedy, keď sme to dávno, dávno riešili, som samozrejme nevedel o tom, že to je proti pravidlám, ale nežiadajte vašich zamestnancov o tom, nech vám píšu recenzie, prípadne kamarátov, ktorí nemajú žiadnu skúsenosť ako vaši zákazníci a tak ďalej. Zdenek a ja máme viaceré príklady, že to je problematické a opäť, hlavne to je aj tak trochu trápne, hej, že keď si pozrie, ja neviem, náš aktuálny klient, náš Google Business Profile, tak vidí, OK, ten je z Basta Digital, tá je z Basta Digital, že to nie je to, nie je, a je to také luzerské, hej, nebuďte leniví, ako sme boli my vtedy, alebo neznali, a radšej si žiadajte recenzie od klientov, a nie od vlastných zamestnancov. A to mě napadá, že vlastně ty teď můžeš říct těm zaměstnancům, hej, smaž tu recenzi. Jo? A proč bych to dělal? A je to nejjednodušší. Máš pravdu, to byl vtip. Jo? Rovno, keď skončíme, tak jim to povím. Jo? A potom ještě je důležitý jako vlastně zmínit to, že když ten recenzent je zapojený do programu Local Guides, neboli místních průvodců, tak i ty místní průvodci mají ve svých pravidlech, že nesmí dávat prostě za odplatu recenzi. Takže vy, jako tam je trest z obou stran, protože když jsem tady mluvil o tom, že ta recenze vám zmizí z profilu nebo se vám zablokuje potom jako kompletně jako ten profil v rámci recenzí, tak i ten recenzent má takzvaně jako černý puntík od umělé inteligence. A vlastně, když on potom spamuje, tak on potom vlastně Google ho zablokuje a nemůže dávat nikam recenze ani fotky. Jo? To je to samé. Jo? Když máte, jakoby, s recenzema se vážou fotky, tak jedna větička, když vám někdo dává hodně stejných fotek na profil, tak vy to můžete nahlásit, ty fotky, a ten recenzent dostane takzvaný ban prostě na fotky a nebude moct přidávat k dalším profilům. Jo, takže, jo, anebo když nás požádáte, tak my to uděláme za vás. Jo, takže jsou různý způsoby, jak udělat ten profil jako lepší, aby vám pomáhal v vašem biznisu. A to je důležitý si uvědomit. Jo. Takže pojďme dál. Už tu je len taká technická vec, keby ste chceli ľudí nejakým spôsobom žiadať teda o tie recenzie a poskytnúť im ten správny link na Google Business Profile, kde sa rovno otvorí písanie recenzie, tak tu je na to stručný návod, čiže otvoríte si váš Google Business Profile, keď ste prihlásení pod účtom, ktorým viete ho spracovať, teda spravovať, dáte si čítať recenzie. A v ďalšom kroku sa vám ukáže, nejak mi to tu seka, sa vám ukáže nejaká obrazovka s recenziami, ale rovno aj takéto modré tlačítko, kde je vlastne link na získajte ďalšie recenzie. A tam sa vám otvorí takýto screen, kde je rovno tá URL-ka. Čiže vidíme toto, čo je tu na odkaz na recenziu, to je niečo, čo keď pošlete ľuďom, zdieľate akýmkoľvek spôsobom, tak sa im rovno otvorí možnosť písať recenzie. Ak tí z vás, ktorí majú veľa kamenných prevádzok a nechce sa vám to robiť ručne, tak vedzte, že vlastne celý ten kumšt je v tom, že prvá časť tej URL-ky po, neviem, či piaté lomitko, či ktoré v poradí, skrátka je link na váš Google Business Profile a za tým je len lomitko review. V
Dúfam, že sa teraz nemýlim, ale je možné skrátka si vygenerovať tento zoznam. Čiže ak máte 20, 30, 50, 150 kamenných prevádzok a Google Business Profile, stačí vám tie URL-ky poznať a k tomu dáte len lomitko review a viete si takto vlastne vytvoriť tie URL-ky hromadne. Takže... Ďakujem, to som ani nevedel a ešte mne napadá, kdo ste si dal tú práci v minulosti a kdo máte starý profily, tak máte krásnu URL, ktorú ste si mohli ako zvoliť. Google to zrušil před, myslím, že 2 rokama. My ešte máme, myslím, že vy taky. Ano. Takže hlavne si ji nerušte, jo? Protože už ji potom, když ji zrušíte, tu hezkou URL, tak už ji nikdy nebudete mít. Ještě mě k tomu napadá, kdybyste chtěli mít hezkou, jakoby hezký text tý URL, tak vlastně se to dá udělat přes zase různý zkracovače, aby byla hezká, anebo to schovat jako do textu, jako do mailu třeba. Že? Ano, ano, presne tak. Takže nebo do newsletteru. No, treba sa vyhýbať falošným recenziám. My tu máme screenshot, screenshot teda z archívu Zdenka. Existuje veľa ľudí, najmä z krajín ako India a podobne, Pakistán, čo ja viem, kde vlastne sú ľudia, ktorí vám dokážu zabezpečiť desiatky, stovky, tisícky recenzií. Google Business Profile, tí istí ľudia ponúkajú také veci, že vám začnú followovať váš Instagram profil, aby ste mali 10 tisíc followerov a tak ďalej. Je úplne, úplne zbytočné a hlavne to je nebezpečné, pretože opäť tie algoritmy Google a umelá inteligencia takéto niečo dokážu odhalovať. Čiže keby to znelo akokoľvek lákavo, že za pár dolárov alebo eur získate veľa recenzií, tak sa tomu vyhýbajte. Ešte mi k tomu napadlo, že my vlastne umíme v rámci nástrojů, který používáme, tak odhalit ty falešné recenze a víme přesný datum, kdy byly začínaly se tam dávat, ať už jsou jednohvězdičkový nebo pětihvězdičkový a víme, kolik jich bylo a do jakého datumu. Jo? A potom jako, jo? Takže takhle se to dá i odhalovat. Jo? Takže těch různých nástrojů je fakt hodně. A ak by ste náhodou mali nejaké recenzie, ktoré sú falošné, alebo sa vám zdajú nepravdivé, neobjektívne, môžete ich nahlásiť, neobjektívne alebo nepravdivé sa niekedy dejú tak, že zjavne ten človek myslí úplne iný typ podniku alebo biznisu, ako je váš. To znamená napríklad, že ste kaderníctvo, on tam hovorí niečo o jedle alebo káve a tak ďalej. Čiže takéto recenzie môžete samozrejme nahlásiť. Keď si otvoríte Google Business Profile, opäť dáte si čítať recenzie, vyberiete si konkrétnu recenziu, kliknete na ten výkričník napravo a vlastne rovno vám Google ponúkne vybrať si, prečo nahlasujete recenziu, čiže napríklad bude nerelevantná, alebo je to spam, alebo je to konflikt záujmov, čiže niekto, kto je nejakým spôsobom spriaznený s tým biznisom, alebo je neslušná tá recenzia a tak ďalej, alebo obsahuje nejaký hate, čiže tak z takýchto dôvodov môžete recenziu nahlásiť. A z našej skúsenosti to nahlasovať recenzii celkom funguje, čiže oplatí sa to robiť pre recenzie, ktoré máte. Ešte mne napadla jedna vec, prosím vás, nenahlašujte recenzi jen tak, jako jo, když zase opět Google algoritmus zjistí, že nahlašujete recenze neoprávněně, budete za to suspendovaný vy a váš profil, nebo váš profil celý vaší společnosti na to pozor. Jo? Dobre, poďme sa pozrieť na to, keď recenzie máte, ako na ne reagovať, a aby teda to dopadlo dobre pre vašu značku. Čiže z nášho pohľadu prvé a základné pravidlo reagovať na všetky recenzie. Čiže nielen na negatívne, ale aj na pozitívne. Tie negatívne, ako vraj Zdeněk, dokážete dokonca zvrátiť. To znamená, že ak niekto vám krivdí, dokážete vykomunikovať, aby vlastne boli pozitívnejšie. Ale oplatí sa reagovať na všetky, lebo to zase tie algoritmy to vidia a vidia, že vám na tom záleží. To znamená, že aj tým, ktorí reagujú pozitívne, tak ďakujete. Tuto vidíme Google Business Profile jedného slovenského klenotníctva Mikuš Diamonds, ktoré inak porušuje pravidla tým, že v názve má názov mesta, kde pôsobí, čiže Bratislava, na to musíme vždy upozorniť, že to nie je úplne v súlade s pravidlami. Ale zároveň veľmi dobre pracujú s recenziami, pretože odpovedajú naozaj poctivo na všetky, či už pozitívne, či už negatívne. Vedzte, že tých negatívnych tam je úplne minimum, väčšina je 5-kových alebo 4-kových, ale aj tým, ktorí reagovali negatívne, ako napríklad
túto pani Tetiana veľmi zlá skúsenosť, hoci nenapísala žiadny dôvod, ale to už berme, že to je teraz nepodstatné. Ale rovno píšu sa na viac informácií, prečo je to hodnotenie negatívne a tak ďalej, pretože chcú samozrejme nejakým spôsobom zjednať nápravu. Vidíme, že rovnako dobre reagujú aj na pozitívne recenzie. A máme tu aj iné príklady. Čo to blbne tento zoom chvíľočku zase. Takže dobre je reagovať konštruktívne. To znamená, že aj keď sa vám zdá, že niekto píše neobjektívne recenzie, vám krivdí, nie úplne vám pomôže ako značke, keď si to budete s tým človekom vybavovať účty pred inými ľuďmi. To by vám povedalo, to je jedno z tých základných pravidel online reputácie. Nevybavovať sa s niekým vlastne vo verejnom priestore, takisto ako by sa vám neoplatilo sa s tým človekom hádať vo vašej reštaurácii, vo vašom čistiarni, to je jedno, čiže normálne, konštruktívne, pozitívne. Ak dochádza k nejakej negatívne ladenej komunikácii v Google Business Profile, pokúste sa preniesť toto vlastne mimo toho priestoru Google Business Profile. Čiže ako vidíme v tomto prípade, pri konkrétnej nejakej priemernom hodnotení, ktoré má 3 hviezdičky, tak vlastník toho profilu chce viac informácií do e-mailu, pretože keď už vám to pošle do e-mailu, tak zvyšná komunikácia môže vlastne prebiehať tam a nie pred očami ostatných ľudí. To vám nikdy, takmer nikdy nepomáha. No, tu som chcel ešte ukázať 2 príklady. Pardon, trocha skáčem tými slajdami, lebo blbne mrzne na Zoom, ale tak snad si s tým poradíme. Jeden pozitívny príklad, druhý negatívnejší. Pozitívny v tomto Regal Burger, kde niekto sa sťažuje na jedlo, dokonca ho odfotil. Regal Burger opäť reaguje, hoc môže byť pohoršený, môže by sa cítiť ukrivdenie a tak ďalej, reaguje, že ich to mrzí, že nenaplnili očakávania a ak chcú dať ešte raz ich burgerárni šancu, teda ten človek, čo píše recenziu, tak sa má ozvať na e-mail, predpokladám, že dostane nejaký zľavový kód, aby mohol si ísť ešte raz tam dať to jedlo. No, horší príklad je napravo srdcovka. Urban Pub, to je tuto vedľa nás na Račianskej, ale horší, ja neriešim teraz kvalitu toho podniku, ale spôsob reagovania na recenziu, kde niekto píše jednohviezdičkovú recenziu a pardon, píše niekto jednohviezdičkovú recenziu, sťažuje sa na cenu, hej, tak 6,90 za obyčajný hermelín, nezdá sa vám to veľa a tak ďalej. Majiteľ by sa mal zamyslieť, čo tam zamestnáva. Nikdy sa nestalo, že chcem zmeniť prílohu, že sa to nedá. Čiže také tie veci, ktoré aj by mohol sa niekto na to sťažovať, ale zároveň aj znejú trocha neobjektívne. Vlastník profilu píše, zamysleli sme sa, čiže rovno zavzdušnenie. 6,90 za menu nám príde ako absolútne relevantná cena. Prajeme vám všetko dobré, aby vám všade inde vymenili prílohu na obedovú menu. Čiže zjavne reaguje konfrontačne úplne zbytočne, takže skôr horší príklad. Pardon. Zdeněk? No ja k tomuhle jako nemám co říct, protože jsi to řekl úplně všechno hezky. A pojďme dál. Pojďme dál. Já len ukážem, jak to robíme trochu na škále, v Basta Digital na škále, tým myslím, keď riešime toto vo väčšom. Čiže pri tom odpovedaní na recenzie, tak samozrejme jeden zo spôsobov je manuálne. Toto je jeden slajd zo stratégie pre klienta, to znamená, nie je to vytvorené pre účely tejto prezentácie, ale zo stratégie, čiže odporúčame klientovi manuálne odpovedať a priebežne, pardon, pardon. Zároveň sa snažíme o nových recenziách tých klientov notifikovať e-mailom. No ale čo vieme robiť ďalej je hromadné nahrávanie odpovedí. To znamená, že ak klient nemá možnosti ručne písať, keď má stovky profilov odpovede na recenzie vlastne do každej konkrétnej, ale napríklad má vo firme oddelenie, ktoré sa tejto téme venuje, čiže nejaké napríklad oddelenie zákazníckej spokojnosti, od nás dostanú v úvodzovkách Excel, čiže nejakú tabuľku s recenziami. Jeden človek na to v tej firme odpovie, my to vieme vlastne hromadne nahrať do tých profilov na tie konkrétne miesta, kde treba. Zároveň to, čo by som možno že rád upravil, teda spomenul, je, že vieme odpovedať na recenzie aj automatizovanie, čiže nejakým spôsobom napríklad na pozitívne hodnote, pozitívne recenzie napísať automatizovaný spôsob a odoslať jednu z 5, 6, 10
vopred napísaných recenzií v pozitívnom duchu, teda odpovedí na recenziu v pozitívnom duchu a rovno ju tam vlastne šupnúť. A takisto dneska vlastne experimentujeme aj s odpovedaním pomocou umelej inteligencie. Máme to odskúšané, ide to celkom fajn. Budem ukazovať aj nejaké príklady. Tu je ukážka toho, ako vidí náš klient, konkrétne poisťovňa Unika, nejaký report s recenziami. Vie si ich filtrovať, to vidíme sem hore, podľa toho, koľko majú hviezdičiek, či majú odpoveď, či majú a tak ďalej, ktoré sa týkajú prevádzky a vlastne rovno vie klient si kliknúť na tú recenziu, odpovedať a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vidí nejakým spôsobom prehľad. Ďalšie príklady budú nasledovať. Toto konkrétne je tu možnosť toho filtrovania, čiže vyberiem si napríklad len tie, čo majú textové hodnotenie a ešte na ne nikto nereagoval. Takto vyzerá notifikačný e-mail, ktorý dostane náš klient, ktorý opäť má desiatky prevádzok, dostane notifikačný e-mail vlastne, kde sú všetky nové pribudnuté recenzie, rovno po kliku vie klient vlastne na to reagovať. Výhoda je pri týchto notifikačných e-mailoch, že Google vám vlastne posiela notifikáciu by default ku každej jednej recenzii, ktorá pribudla, čo pri značkách, ktorým pribúda desiatky, stovky, tisícky recenzií, pre desiatky, stovky, tisícky pobočiek je samozrejme úplne realistické. Čiže od nás dostane klient nejaký sumár za napríklad deň, týždeň, mesiac, už podľa toho, ako chce. Poďme ďalej. To sú ukážky tých odpovedí, ktoré vytvára umelá inteligencia. Čiže vidíme recenziu zákazníka v slovenčine, v angličtine. Vidíme odpoveď umelej inteligencie, či tuto sa konkrétne niekto veľmi ďakuje za to, aký ochotný personál bol na Žilinskej ulici, máte tam skvelých ľudí. AI rovno poďakuje za pochvalu kolegov na Žilinskej, čiže odpoveď je relevantná a dostačujúca za nás. Alebo tu, kde chváli konkrétne zamestnankyne Zuzku a Mary, opäť AI odpoveda s tým, že Zuzka a Mary budú určite radi. Čiže v tomto stále experimentujeme, ale osvedčuje sa nám to. Ukážem vám aj nejaké frameworky, vlastne ako fungujeme. Tuto sú ďalšie ukážky odpovedí umelej inteligencie, kde takisto je rovno aj kde je ten prompt, ktorý tam zadáme, je trošku komplikovanejší, kde vlastne povieme, že keď budú negatívne recenzie, tak vyžiadaj si feedback na e-mail. Vidíme, že tuto to vlastne tá umelá inteligencia normálne urobí aj v tom prvom prípade. To je zajímavé, jak ta umělá inteligence vlastně to třídí a jak to všechno jako zvládá a bude to podle mě ještě jako lepší. My používáme na tohle to ještě další nástroje a kde ti dokáže i generovat ty odpovědi v různých jako tonalitách. Jestli jako máš být happy, nebo máš být jako upřesnější a tedy všechno tohle to se dá jakoby už je automatizovat. A je to zajímavé, kam to jako všechno posouvá a šetří ten čas. Tu je ukážka, to je opäť reálny príklad z konkrétneho klienta, ako môže vyzerať ten spôsob pri klientovi, ktorý má do 300 kamenných prevádzok. Čiže len krátko, nová recenzia príde, ak obsahuje textový komentár, tak sa pozrieme, koľko má hviezdičiek, ak má super, 4-5 hviezdičiek, umelá inteligencia navrhne odpoveď s poďakovaním. Ak má horšie, tak navrhne umelá inteligencia odpoveď, ale ideálne chce, aby dostala viac informácií do e-mailu. Aktuálne máme taký medzikrok, že človek má šancu, myslím si, že 24 hodín, to zhodnotiť, že či tá odpoveď je dostatočná. Ak to neurobí, pošle sa to, čo vytvorila AI. Ak to urobí, môže to ručne prepísať a tak ďalej. Čiže takto nejak to funguje. A zároveň, keď neobsahuje komentár, tak náhodne vyberie z nejakých odpovedí a tak ďalej. Čiže takto nejak to funguje. Poďme sa pozrieť, ako sa dajú tie recenzie Google Business Profile vyhodnocovať, keď by ste to chceli monitorovať, reportovať, zamýšľať sa nad tým, pozerať sa. V prvom rade to, čo je zmysluplné robiť, je sledovať kvalitu, to znamená počty hviezdičiek a pozitivitu, negativitu, ale zároveň aj kvantitu, čiže koľko ich pribúda, sledovať to nejakým spôsobom v čase. Budem tu ukazovať zopár ukážok, ako to vlastne robíme my. Zoom nefunguje dobre.
dneska rád za nás. No a toto je ukážka z reportu nemenovaného klienta, kde klient má rovno v reporte priemerné hodnotenie počet recenzií, ktoré pribudli za august 2024. Koľko z nich bolo zodpovedaných? Čiže nejakým spôsobom sledujeme kvalitu, kvantitu v čase. A tu sú len ukážky z našich iných, to sú nie sú naši klienti, ale z našich výskumov z minulosti, čiže vidíme, že veľké značky z sietí maloobchodných reťazcov majú veľké počty recenzií, menšie značky menšie počty, čiže niečo to odráža, tá kvantita tých recenzií niečo odráža. Zároveň záleží na počte, tu vidíte, že to netýka len maloobchodných reťazcov, ale aj elektier alebo hobby marketov, že tie veľké značky skrátka spravidla majú veľké počty recenzií. Čo sa určite oplatí robiť, je porovnávať sa s konkurenciou, tak ako to vidíme vlastne tu. Čiže zopár ukážok, nebudem sa veľmi nad tým túto zamýšľať, ale len zopár ukážok z našich webinárov, čiže vidíme túto konkrétne porovnanie celej vertikály poisťovne a konkrétne hodnotenia Google Business Profile. Čím väčšia je tá gulička, tým viac recenzií bolo a čím viac napravo a hore, teda pardon, čím väčšia je gulička, tým, ak sa teraz nemýlim, dúfam, že sa nemýlim, čím väčšia gulička, tým väčšia sieť, to znamená, že tým viac profilov a čím je hore tá gulička viac, tým viac bolo tých recenzií na jednu pobočku a čím viac napravo, tým lepšie. To znamená, človek chcel byť napravo hore. Takže takto vidíme, že napríklad, neviem, Groupama má oveľa horšie hodnotenia ako Genertel. A zároveň Allianz má oveľa viacej hodnotí na jednu pobočku ako komunálna poisťovňa. Čiže takto sa dá porovnať s konkurenciou. Tu ten istý, tú istú logiku vidíte pri lekárniach na slovenskom trhu. Je to z roku 2021, ale na účely tohto webináru úplne stačí. Vždycky dole máte nalinkovaný aj webinár, kde sme toto riešili. Čiže vidíme, že Plus lekáreň a vaša lekáreň majú lepšie hodnotenie ako Benu, ale Benu ich má viacej na jednu pobočku. Napríklad, či chcete sa porovnať s konkurenciou, tu sú ukážky z vertikály cestovné kancelárie, kde sme riešili okrem tých vecí, čo som už teraz ukazoval, čiže také tie, že kvalita, kvantita, sme riešili aj zmenu. To znamená, vedeli sme, že kto sa zhoršil, čiže vedeli sme, že napríklad Cartago sa zhoršilo medzi pol rokom pri recenziách, čiže priemerné hodnotenie sa zhoršilo. Naopak, neviem, dovolenka Sme.sk sa zlepšili v tých hodnoteniach Google Business Profile. Alebo tu ukážka zo supermarketov, kde sme sledovali podiel zlých hodnotení, čiže koľko percent hodnotení malo 1, 2 hviezdičky alebo 1, 2, 3, to si nepamätám. Ale videli sme, že ktoré konkrétne reťazce majú percentuálne vysoký výskyt zlých hodnotení. Naopak, napríklad Lidl mal len 20%, čiže polovicu v porovnaní s Malinou a tak ďalej. Koho vo firme by toto celé malo zaujímať? Z našej skúsenosti s tým, čo jednáme s firmami, tak vidíme, že jednak zaujíma to samozrejme marketérov, ale podľa nás by to mali riešiť najmä ľudia, ktorí riešia retail, čiže nejaký manažer, manažerka pre retail offline, ale častokrát to zaujíma aj nejaké customer experience, customer satisfaction oddelenie, alebo vedúcich konkrétnych prevádzok samozrejme a častokrát aj C-level ľudí z firmy, hlavne keď to vidia na tej škále, že vidia tam dáta za rok, za celú sieť a tak ďalej. Ešte ukážka, ako to robíme v Basta Digital a potom vám sľubujem, že už budete mať možnosť klásť otázky a my so Zdenkom ich radi zodpovedáme. V Basta Digital na škále toto robíme napríklad, tu vidíte príklad Jim Beam, kde sme riešili to, že ako rýchlo pribúdajú recenzie jednotlivým kamenným prevádzkam, čo Jim Beam má 3, to znamená, videli sme, že kde pribúdajú najrýchlejšie, a, čiže kde je najstrmší ten graf a takisto tu ľavo hore vidíme zase, že s ktorou pobočkou sú ľudia najspokojnejší. A tu sú ešte ukážky opäť využívania AI. Toto konkrétne je kategorizácia podľa sentimentu pri recenziách. Čiže vidíme tu recenzie, ktoré z AI vyhodnotila ako negatívny sentiment napriek tomu, že majú relatívne vysoké hodnotenie 4 a 5 hviezdičiek, ale vidíme, že človek sa tam de facto sťažuje v tom textovom hodnotení. Čiže napríklad je tam čo zlepšovať, hej? A dal vám 4 hviezdičky. Alebo na prvýkrát som do nej netrafil z protiľahlej jednosmerky, čiže sa sťažuje nejakým spôsobom na navigáciu alebo nejakú dostupnosť. Opäť tu sú ukážky z negatívnych recenzií podľa hviezdičiek, ale s neutrálnym alebo pozitívnym sentimentom. Napríklad niekto dal 2 hviezdičky, napísal nemám výhrady a tak ďalej. Čiže to je ukážka AI a ešte som chcel ukázať jednu vec a to je niečo, čo nie je síce z AI, ale je to takisto spôsob vyhodnocovania recenzií, kde my vlastne pre sieť, stovkovú sieť, čiže 100 a plus, neviem, možno 250, čo aj koľko,
kamenných prevádzok, kde my vlastne vyhodnocujeme, detekujeme anomálie v čase. To znamená, že pozrieme sa, kde došlo k anomálnemu nárastu alebo poklesu priemerného hodnotenia, alebo kde došlo k tomu, že dovtedy sme mali čajem v priemere 4,5, ale zrazu sme začali dostávať same dvojky, čo môže indikovať nejaký problém na pobočke nového zamestnanca, ktorý je nezaškolený, nepríjemný, drzý, čo ja viem, alebo nejaký problém s čistotou, ale dotedy nebol. Čiže anomálny nárast, anomálny pokles je niečo, čo sa takisto oplatí vyhodnocovať. Takto nejak to robíme my. A vedzte, že tie dáta potom začnú zaujímať nielen ľudí, ktorí sa točia okolo marketingu, ale aj ľudí, ktorí riešia proste celú tú značku, firmu, pretože vedia, že to priamo môže ovplyvňovať ich biznis. No a teraz je ten čas, keď môžete písať a otázky, my ich budeme odpovedať. No a už tam dve sú, takže môžeme rovno začať s touto spodnou. Ako vie Google zistiť, že bol zákazníkovi ponúknutý benefit v e-maili? Ak to nikde nie je inde zverejnené, Zdeněk, to je určite otázka na teba, lebo ja na to nemám odpovedať. No, ja ti ďakujem, že tú prezentaci tak rýchle profičal a že sme to dneska zvládli. A ten zákazník to jako zveřejní, že jo? Jako já jsem se dostal k tomu screenshotu té nejmenované burgerárny, tak ten byl z e-mailu, že jo? A je v rámci našeho článku. Takže je to o tom, že tady funguje nějaká komunita Local Guides a prostě, když vidí, že nějaký podnik porušuje ty podmínky, tak to pošle dál, protože ta komunita chce dělat tu dobrou práci. Jo, a je důležitý opět si uvědomit, že mnoho firem a lidí si to furt neuvědomuje, ale Google mapy netvoří jenom Google, ale samotný místní průvodci a ta místní komunita. Jo, a ty to dělají zadarmo. Jo, takže proč by dávali příležitost jako firmě, která dělá takovouhle nekalou praktiku jako ve své podstatě. Jo. Čiže suma sumarum, nenabonzuje vás väčšinou ten, čo tú vašu ponuku využije, ale ten, čo ju nevyužije a ho pobúri. Čiže si to predstavte v tom reálnom svete, že by ste boli v reštaurácii a teraz by ste boli svedkom toho, že čašník bude hovoriť, že zákazníkovi, prosím vás, napíšte nám tuto do tejto knihy priania a sťažnosti, že ste boli super spokojní a ja vám dám túto zľavu 10%. Že takisto by ste to brali možno, že negatívne a hlavne nespravodlivo. Takže... Protože by ste tú slavu nedostali taky. Tak. No. Takže toto máme zodpovedané. Pýta sa anonym, či sa budeme venovať aj získavaniu recenzií cez Google pre e-shopy. Je to zajímavá otázka. Jestli to je ten samý anonym, co tam psal tu otázku ohledně těch poukázek, tak je to o tom, že e-shop může mít jenom firmní profil tehdy, když má kamennou pobočku. Tohle si mnoho e-shopů taky neuvědomuje a vlastně porušuje tím pravidla Google, že prostě nemá kamennou pobočku, ale má firmní profil na Google, což je proti pravidlům Google. Takže my jsme to probírali, myslím, v nějakým předešlém workshopu neboli webináři, který je buď v našem souhrnu zase na webu v článku s odkazem vlastně na naše YouTube kanály, takže tam si to můžete jako proštudovat ty předešlý čtyři. No, ty se tváříš tak seba jisto, já jsem tuto vždycky z něj jistý, protože při těch e-shopoch si nejsem jistý, vím, že to je také, ale ty hovoríš, že nie. Existujú také segmenty, alebo vertikály, alebo kategórie, kde sa dá mať Google Business Profile aj bez fyzickej pobočky, a to je napríklad inštalatér. To znamená, že ale to je niečo iné. To je niečo iného. Čiže sú také typy služieb, kde vlastne vy, samotný inštalatér väčšinou nemá kanceláriu, kde vy prijete za ním, ale on chodí za ľuďmi. Takýto môže mať Google Business Profile, a vy tam môžete označiť, že tam vlastne nie je možné fyzicky prísť za vami do kanclu, ale pri tých e-shopoch ty tvrdí, že to je... A my to máme taky. My máme nastavený jakoby profil, kde je nastavený v rámci lokality. A nemáme schovanou adresu, protože jako nemáme fyzický kanceláře. Ale chodíme k vám jako k zákazníkovi. A to je ten velký rozdíl. A tohle je napsané v těch pravidlech. Že můžete mít firmní profil na Google tehdy, když máte přímý kontakt se zákazníkem, když máte jenom
e-shop, tak nemáte přímý kontakt se zákazníkem, protože jim to posíláte jenom poštou. Ten zákazník s váma nemá tu fyzickou Dobre, interakci. ale ak e-shop má, hej, čiže Alza napríklad má, tak ten samozrejme Google Business Profile môže mať, hej. Ano, protože máte kamenné pobočky, jo? Takže o tom to je jako taky, jo? Tak, to sme zodpovedali. A teraz niečo, čo sa netýka dnešnej témy, ale samozrejme to zodpovieme. Ak máte nejaké ďalšie otázky, ešte máte minútku napísať. My zodpovieme túto poslednú, dokým nepribude žiadna iná. Čiže je proti pravidlám mať v názve profilu aj mesto? Podľa pravidel by teda 15 prevádzok profilov malo mať rovnaký názov, len obchodné meno. Zdeněk, opäť obľúbená téma pre teba. Ano, anonym si odpověděl ve své otázce. Ano, přesně tak. Profil by měl mít jenom v tom názvu obchodní jméno nebo ten název, ten brand, protože to město v tom jako nemá co dělat, má být jenom v adrese. Dneska jsme to zmínili v rámci toho klenotnictví. Vlastně si tím ničíte spíš ten business profil, než byste si tím jako pomáhali, jo? Áno, názov vyzerá oveľa menej atraktívne, lebo nevyznie ten brand, je tam mesto, niektoré značky dávajú okrem mesta do Google Business profilu aj napríklad názov shoppingu, v ktorom sa nachádza daná kamenná prevádzka, čo je úplný nezmysel, pretože názov vám pomáha pri renkovaní, to je to jedna z najdôležitejších parametrov. Čiže vám teoreticky pomáha to uvedenie mesta pri hľadaniach typu napríklad, že keď sme tam videli napríklad tú sieť klenotníctiev Mikuš Diamonds, tak keby niekto hľadal, že klenotníctvo Bratislava, tak teoreticky vám to uvedenie Bratislava v názve pomáha pri pozíciách, ale podľa mňa nie tak zásadne, pretože už to, že mesto máte v adrese, tak to samotné by malo stačiť. Stretávame sa s tým, že niektoré značky uvádzajú názov shoppingu v názve, čo je takisto proti pravidlám. Hlavne to nemá žiadnu pridanú hodnotu pre toho zákazníka, pretože on, keď dá do Google napríklad, že najelektrodom Aupark alebo najAupark, tak už to, že to je v Auparku, v tom samotnom Google Business Profile vyplnené je a vedzte, alebo verte, alebo neverte, ale že ten správny najelektrodom, ktorý sa nachádza v Auparku, keď to niekto takto hľadá. Stretol som sa dokonca s tým, a to bolo konkrétne pre nášho klienta, ktorý je v Dubaji a sídli v najväčšom shoppingu na svete, čo je Dubai Mall, že tam dokonca naozaj, že pri tom konkurenčnom boji, čo tam je, tam sú stovky kaviarní, stovky reštaurácií priamo v tom shoppingu, tak veľa z nich má v názve Dubai Mall, Café Dubai Mall a k tomu samozrejme ten brand, hej. Kvôli tomu, že už len renkovať sa na samotné kategória plus názov shoppingu, je tam fakt, že sakra problém, lebo je tam, neviem, či to preháňam, že stovky kaviarní, ale minimálne desiatky kaviarní, vysoké desiatky kaviarní v jednom shoppingu, čiže už len renkovať sa tam je problém, preto trochu chápem tie prevádzky, že tam to Dubai Mall pchajú, ale oveľa z dlhodobého hľadiska je oveľa zmysluplnejšie riešiť tie ostatné rankingové faktory, čo sú recenzie, kvalita toho profilu, častý update, odpovedať na recenzie a tak ďalej a tak ďalej. Takže na to by som sa zameriaval oveľa viac ako na to, že si budem špiniť názov alebo si ho kaziť tým, že budem tam dávať vlastne či už kategóriu alebo lokalitu do toho názvu. Určitě, a ještě mě napadla jedna věc, jako vy se tím vystavujete možnosti pozastavení vašeho firmního profilu a potom vám dá víc času a víc práce, když to budete mít v tom pozastavení, to dostat zase online. Jo, je to sice měkký pozastavení, pokud ho neděláte jakoby po sobě jdoucí, takže ten profil můžete dostat zase zpátky online, ale trvá vám to nějaký čas, zabere vám to nějaký čas, který tomu vůbec nemusíte věnovat, jako, jo, když tu lokalitu tam nebudete mít. Jo? Tohle jsme probírali taky vlastně v předchozích webináři, jak ten firmní profil mít upravený, ten název. Je to i zase v pravidlech jasný ukázky, co je povolený, co je zakázaný. Tím bych to dneska ukončil. Poděkoval ti, Honzo. Áno, už len povieme, že minimálne ešte jeden webinár bude, ale verím tomu, že aj ďalšie na tému Google Business Profile. Ak sa nemýlim, máme dohodnutý termín 16.10. Ano. Zdeněk sa teraz tvári prekvapenie, ale dúfam, že si to pamätá alebo si urobí čas.
Ale vieme aj tému, teraz vám ju nepoviem, ale budeme určite dopredu komunikovať. Máme témy ešte minimálne na dva webináre, ak sa nemýlim, čo už máme povymýšľané. A teda určite, že si uložte termín, budeme to informovať samozrejme e-mailom a tak ďalej, tými bežnými spôsobmi, na ktoré ste zvyknutí. V prezentácii ešte nájdete ďalší obsah o Google Business Profile z našich iných kanálov, ako napríklad YouTube kanály, blogy, prípadovky a tak ďalej. Nebudem to teraz celé prechádzať. Dneska sme výnimočne to nepretiahli až tak veľmi a to už len teraz tak dobrovoľne preťahujeme o 5 minút. Veľmi pekne ďakujeme všetkým, čo ste vydržali až do konca, takisto tým, čo ste to pozerali zo záznamu a tešíme sa na budúce. Mějte se krásně. Majte Zdarec. sa.